Začalo to u nás v triede ešte na základnej škole. Bol som na prvom tréningu a dostal som zabrať a viem, že som rozmýšľal, že už nechcem, už asi neprídem. Nakoniec som sa rozhodol, že ešte sa vrátim, ešte jeden tréning môžem skúsiť a nakoniec som ostal roky. Podľa mňa je to zmiešanina, aj presvedčenie, aj treba aj tú disciplínu. Keď už raz polavím, tak potom som sa zase dostal o rok dozadu a ja už si to nemôžem dovoliť. Vyrastol z neho vyspelý chlapec, už muž, výzorom určite, hlavou tiež veľmi inteligentný, slušný, pokorný a dúfam, že ostane pokorný a dúfam, že bude hájiť za Spartu všetko to, čo ho učím. Vždy je tam strach z toho neúspechu, strach zo zranení, to som nezažil v zápase, myslím, že by som išiel do zápasu s tým, že bojím sa, že by mi náhodou niečo urobil, to vôbec. S tým sa ani nedá tam ísť. Keď robíš maximum, trénuješ, tak není prečo sa bať. Ahoj. Čau. Ahoj, no tak ideme. Nemusel som riešiť váhu, takže neboli žiadne navyše stresy. 86,2. A môj super mal váhu v pohode, o kilo viac mali jak ja, to je úplne priateľné. Super je tuto známy už na Slovensku, veľakrát sa s ním pokúšali už mu zobrať opasky a podobne. Raz sa to jednému podarilo, ale to tiež bolo také pofiderné. Takže v podstate je tu neporazený. A tak myslím, že keďže ja mám trošku iný štýl, jak všetci ostatní, takže on bude sám z toho prekvapený určite a nebude problém. Fantastická atmosféra, pokračujeme ďalej. Tak tu mali zerať titulový zápas.
Celé. Dobre. Vidíš, on to odhadzuje nalákať na to. Akurát teraz to tuším, že príde, no. Áno. Bam. He was standing and watching how your hand going down. Because I was watching before I lose the video. Learning from Jakub. Nebol to lakte, to bol podľa mňa predlaktie to bolo. Keď to povieš v tom Ukáž. druhom, tak No to je jedno, že by sme to nemuseli pretočiť inak akože. Ukáž, počkaj, ja sa chcem vidieť. No, stopni. Nebol to lakeť. Nič, to bolo cez krk týmto. Snažil som sa ho dostať. Už jak som ho dostal do počítania, tak už som chcel stále tlačiť, že nech tam je už to KO, nech už padne, nech už sa nepostaví. A vlastne tým, že on mi utekal a ešte k tomu zniesol veľa, tak nakoniec to skončilo tak, jak skončilo. Po všetkých skúsenostiach by som povedal, som založil niečo, čo som chcel celý život. Združiť všetkých normálnych, inteligentných ľudí, aby bojovali, jak bola kedy v Sparte. Aby boli cvičení, tvrdí, ľudskí, citliví, vnímaví. Dreť tak, aby som si vážil život a v tom drení prenášal to do toho boja a z toho boja to prenášal do života. Že bojovník má mať srdce na správnom mieste a má ho použiť vtedy, keď treba a ukazovať, aké treba. Takže ja by som povedal dreť, nachádzať, hľadať vo všetkom len to dobré. A všetko to vzniklo vlastne tým, že život bol sakra ťažký a videl som strašne veľa nevyváženosti. Proste musí fungovať yin-yang. Jak som začal chodiť boxovať, tak hovorím ty kokos aj veci, pred ktorými som mal predtým nejaký rešpekt, ale taký neprirodzený strach a tak som našiel odvahu na to spraviť to. Napríklad, neviem, adoptovať si dieťa, takže už je doma. Tak, a toto je aj výsledok Muay Thai. Tí, čo to stretal, tak tí, čo to nepoznajú, tak to berú všetky bojové športy ako nejakú primitívnosť, ako bandu debilov, čo sa mlátia do hlavy. A tí, čo to poznajú, tak to sledujú a vedia to druhú, čo sa tam jedná. Takže sú to asi kategorický rozdiel tak na dve skupiny. Jedna, čo nevie a druhá, čo vie, alebo má aspoň nejakú šajnu. Thajský box je aj o niečom inom, o nejakom duchovnom. Chytilo ma to a odtedy sem chodím už nejaký 3. alebo 4. rok. Zdravotne, fyzicky, kondične, lepšie ako predtým. Žiadne problémy s ničím. Všetko v poriadku. Tak ja som nevedela, do čoho idem, keď som išla sem do tejto telocvične. Ja som sem išla akože cvičiť, že hurá, idem cvičiť, takže ja som nerozmýšľala nad tým, že ktorá telocvičňa to bude, alebo ja som tento klub poznala iba z počutia. Takže to bol taký náhodný výber. Ale dobrý, najlepší. Poriadny tréning, tak taký, aby som sa poriadne zapotil, jak teraz, čo zo mňa teče, takže jak každé ráno. Dobrý tréning je hlavne o rozcvičke, aby sa človek naučil, aby dostal do hlavy, aby sa odreagoval, aby sa uvoľnil. A samozrejme kondičný tréning nakoniec, veľa brucha, posilovania, aby aj to telo bolo pevné, pekné, poctivé, aby vydržalo. Aby vlastne na tých zápasoch dokázali to isté, čo teraz dokazujú na týchto tréningoch. A to sú tí zápasníci, praví zápasníci. Nie tí, ktorí potom odídu a na ulici si chcú niečo dokazovať. To nie je účel tohto tréningu. Niekedy sa mi stane, že sa prehováram po ťažkom pracovnom dni, ale vždy sem chodím rád a s úsmevom. Vždy mi to dá niečo nové. V dnešnej dobe si myslím, že je to veľmi dobré a príjemné sa takto odreagovať. Sa to tu pomenilo, ale takto stále jadro tu stále väčšinou zostalo. Prišlo nejakých pár jednotlivcov nových, ale tak to tak býva v každom klube. Niektorí prídu, niektorí odídu. When I start here in Spartan Club, 15 February, I now from 140 kilo. Now I'm 116 and God willing I'm getting ready to fight because mám veľký chuť. A už to nejak tak beriem automaticky, že už keby som sem nedošla pár dní, už by mi to asi chýbalo. Už čím ďalej viac sa stretávam s tým, že ten thajský box ľudia poznajú. Telo unavené, ale hlava funguje dobre. Viem povedať iba to, že stále budem makať a kam ma vie to zavedieť, tam pôjdem, ale určite zostanem tu. Pretože toto je miesto, kde sa fakt cítim doma a všetci tu sú moja druhá rodina. Som dostal taký pocit, že
chcem niečo zmeniť vo svojom živote a to bolo to. Stretol som Vinca, povedal mi, o čom to je. Ja to tu mám veľmi rada a znamená to pre mňa, že si tu môžem vybiť všetky moje problémy a všetku moju zlú energiu. To už je súčasť životného štýlu. Už keď si robotu odsúvaš, lebo idem na tréning, tak to už je prúser, už je to tak. Ja som cvičil na rôznych miestach, rôzne veci a toto je to najlepšie, čo ma stretlo. No, ja viem, že hovoria to všetci, ale je to tak, som tu každý deň, som tu ráno, som tu po obede a som tu spokojný. Dokonca aj keď necvičím, som tu. Jednoducho fungujeme spolu ako komunita. To priateľstvo, takéto extra viazané na dnešnú dobu, na tú rýchlu dobu je to super a si myslím, že každému to robí z každého hľadiska len dobré. Ja som im vďačný za to, že oni sa učia a oni vlastne na nich vidno, čo učím ja a to som ja vďačný aj im navzájom. Keď ide človek do ringu, hlavne si myslím, že by sa mal naučiť nejaký základ, techniku a hlavne by mal mať hlavu na poriadku. To je dôležité a tá druhá vec, že tréner by mu to mal oznámiť, že už si nachystaný na zápas. Cesty, typni si. Pevné lapy mu to špedí. Lahučku. Ako prvý príde do modelov Spartanský Bratislava. Jakub MKO Benko. Diskvalifikáciou domáceho borca Miša Haladu a že víťazom sa stáva Jakub Benka. Podkon, znova. Akurát, Lolo, nohu viacej čapni, dýchaj viacej. Dobre, napäť sa, poď. Minco to tu vedie veľmi dobre, pretože sa veľmi zameriava na tú techniku, čo je úplne super. Takže každý jeden úder, každý jeden kop drillujeme, až kým ho nevieme úplne dokonale. Vie, čo chce od ľudí, vie, čo má od nich čakať, ale hlavne ich musí správne nasmerovať. Tým smerom, aby sa naučili vnímať to, čo robia. Všimne si, keď robím niečo zlé. Napraví ma. Keď mi povie, že mám kopnúť nejako inak, alebo tak, že nejako inak udreť, tak udre ma. Nejdem tak, že to budem flákať a snažím sa. A hneď ruky zapájaj. Tak, Vinco je typ človeka, ktorý nie len, že na silu niekoho do niečoho tlačí, ale snaží sa ľuďom dať všetko to, čo on sa za celý život naučil. Samozrejme sa učí aj on od nás, lebo je to vzájomné. A podľa mňa aj tajský box je o tom, aby sme si vymenali to, čo jeden druhý vieme a posúvali sa navzájom niekde ďalej. A je to hra v podstate. Tak, nepočuje.
Bol to môj jediný tréner, ktorý ma naučil milovať tento šport a žiť s týmto športom. Ja som sa zaoberal všetkým bojovým umeniam už predtým. Aj prvý môj tréner, Vinco, koleg, to bol môj prvý tréner toto cestou. Už nie som taký agresívny, jak som bol. Proste tu som sa naučil od Vinca používať rozum. Nikdy nehovorí od veci, vždy priamo povie, čo chce a niekedy je to urážlivé, niekedy menej, ale vždy je to trefné. Vinca vnímam hlavne ako kamaráta, ktorý má veľmi dobré srdce a ktorý má vysoké motivačné schopnosti a technické. Držím sa tu nejaký 4. rok a Vinco je asi to čo ma mohlo stretnúť, vlastne preto som tu vydržal. Ja som tomu nechápal na začiatku, že ma to tak hnalo, že ma to tak zobralo, ja som tomu nerozumel. Proste som to chcel. Chcel som byť najlepší na svete za každú cenu, aj keby som mal zomrieť. Proste niečo, a nie pre ľudí, pre seba samého, aby som to dokázal sám sebe, aby ten život mal nejaký zmysel. Ale mal som stavy, že som nevládal, ale pochybovať som nepochyboval. Vôbec, proste mňa to ťahalo, čím viac som nevedel, tým ma to ťahalo viac spoznávať to, učiť sa, dreť, všetko. Čo to prinášalo, obnášalo a proste len drinou, ničím iným. Aby si to naučil miliónkrát zopakované a treba neustále sa učiť a zlepšovať. By her deep green eyes, come on, let's play, make me smile. Come on, come on, come on, come on, make me smile. I like your deep green eyes. Come on, let's play, make me smile. Come on, come on, come on, come on, make me smile. Chápom.